Milí diváci televízie Zemplín, bratia a sestry. Sviatky narodenia podľa tela nášho Pána Boha a Spasiteľa Ježiša Krista nemenia len náš bežný životný stereotyp, ale aj ten liturgický či cirkevný. Iste si môžete všimnúť, že rok čo rok vo farských oznámoch zaznievajú možno trochu cudzie názvy bohoslúžieb. Veľké sviatky si totiž vyžadujú okrem zvyčajného i nezvyčajné. Zvyčajne nám postačuje svätá liturgia, no tá sa práve 24. decembra, keď je pôstny deň, neslávi, teda aspoň neobvyklým spôsobom. Prvá zo zvláštnych bohoslúžieb sa nazýva kráľovské hodinky, cirkevnoslovansky cárske časy. Samotné hodinky nie sú nezvyčajnou modlitbou. Iste, pre bežného človeka zúčastňujúceho sa obvyklého farského života v našej cirkvi nemusia byť známe. No každému kňazovi, diakonovi či bohoslovcovi áno, modlí sa ich každý deň. Podľa nich sa nazýva celá knižka, často mylne chápaná ako kňazka alebo mníska, teda časoslov. Modlitba hodiniek sa modlí v presne vyhradenom čase. Poznáme 1., 3., 6. a 9. hodinku. Logicky sa teda modlia o 1., 3., 6. či 9. hodine, no nie podľa nášho súčasného 24-hodinového počítania dňa, no podľa toho starobilého, v ktorom sa rozlišujú nočné a denné hodiny a ich počet je dokonca každý mesiac iný, tak ako sa nám počas roka dni skracujú či predlžujú. Podľa toho, čo sme si povedali, by sme ich teda mohli moderne nazývať 7., 9., 12. či 15. hodinkou. Každá z hodiniek má pevne danú štruktúru. Po zvyčajnom začiatku nasledujú tri žalmy, potom tropár svetcovi dňa, stabilný bohorodičník s ďalším tropárom a po trojsvetom po Oče náš nasleduje kondák. Ďalšie časti sú 40-násobné Pane, zmiluj sa, modlitba v každom čase a v každej chvíli a na záver je modlitba danej hodinky a prepustenie. Táto schéma je po celý rok úplne nemenná. Zmeny sú len v pôste, no tomu sa teraz nemusíme venovať. Kráľovské hodinky schému bežných hodiniek kopírujú, no majú veľmi špecifické modifikácie či doplnenia. Iste sme si v našich grécko-katolických chrámoch všimli stenu, ktorá je vytvorená ikonami a nazýva sa ikonostas. V strede medzi ikonami Ježiša Krista a Presvätej Bohorodičky sa nachádzajú veľké dvojkrídlové dvere, tradične završené korunou. Nazývame ich kráľovské alebo cárske. Oproti ním sa má pripraviť ozdobený analoj, teda stojan, na ktorý sa kladie evanjeliár. Podľa predpisu sa kráľovské hodinky začínajú o 2. hodine dňa, čo v decembri pripadá na našu 8. hodinu. Kňaz si hneď na úvod oblieka okrem bežného epitrachila aj felón, čo i hneď naznačuje, že ide viac ako o bežnú modlitbu hodinky. Následne vychádza cez otvorené kráľovské dvere s kadidlom a evanjeliárom, ktorý položí na pripravený analoj a z tohto miesta začína úvodným zvolaním Požehnaný Boh náš a tak ďalej. Celá bohoslužba sa teda bude odohrávať pred evanjeliárom a pred otvorenými kráľovskými dverami, čo nám vysvetľuje názov tejto modlitby. Sú to hodinky, ale kráľovské. Ak by kňaz vo farnosti zvolil iný spôsob a na začiatku nechá cárske dvere zatvorené, predsa ich počas bohoslužby bude musieť otvoriť, teda ten názov platí. Tieto kráľovské hodinky sa modlia ako jedna bohoslužba, hoci sú štyri, a pripája sa k ním obednica. To tiež naznačuje ich výnimočnosť, lebo bežne sa pripájajú k väčším modlitbám, napríklad prvá hodinka sa pripája k utierni a deviata k večierni. Tu však ide o jeden celok, počas ktorého sa dokonca používa aj kadidlo. Na 1. a 9. sa okiaza celý chrám, na 3. a 6. len evanjeliár a ľud. Vráťme sa k samotnému priebehu hodiniek. Po zvyčajnom začiatku nasledujú klasicky tri žalmy, no na každej hodinke bude len jeden obvyklý a dva špeciálne vybraté k sviatku narodenia Ježiša Krista. Taktiež k tropáru pred sviatku Bohorodičníku sa pripájajú ďalšie tropáre s veršami, aby sme sa hlbšie zamysleli nad tajomstvom vtelenia,
ktoré sa má uskutočniť. Následne prichádza tiež výnimočná časť, žehnanie kňaza a spev prokymenu, tak ako to poznáme na bežnej svätej liturgii. Nasledujú tri čítania z prorockého spisu, z listu svätého apoštola Pavla a z Evanjelia. Vypočujeme si tak prisľúbenia dané našim Bohom a ich naplnenia v osobe Ježiša Krista. Milí diváci televízie Zemplín, táto bohoslužba kráľovských hodiniek má za cieľ spevom, čítaním, počúvaním a premýšľaním nad Božími slovami skropiť naše stvrdnuté srdcia a pripraviť ich na prijatie najväčšieho daru od Boha. Nezanedbajme túto prípravu.